Borci, serus, ideme si niečo pootvárať z tohto pasu, ktorý som kúpil za 40 ečok a budeme tu mať viacero všelijakých dobrých vecí, tak uvidíme z tohto pasu, čo nám bude padať. Tak poďme na to. Otvorme si tento ranket. Čo to tam je? Ukáž. Šmolko, neposielaj mi to, Šmolko! Takže tam nič z rankedu a startup. Rare. Šmolko, dám ti bán na budúce. Nerozčuluj ma. Šmolko, prosím, nie. Rare. No, rare, to je nič. Polinci a ešte tu mám ranket, poďme na to. 250. Dobre, ty kokso, paráda. Dobre, borci, tak neodoberajte, nepozerajte, nesledujte a nelajkujte. Napíšte mi, koľko máte rokov, čo hrávate Brawl Stars. Serus.